Tento skin na Grifa šlo získať zadarmo v shope len jeden deň. No samozrejme teraz už to nejde, no ale ja som ešte ste medzi tými hráčmi, čo ho získali, no ale pravda je taká, že ja som ho ešte nikdy nevyskúšal. Preto som sa rozhodol, že to v dnešnom videu vyskúšam, no a dám sa na to prvé, čo ma napadne a bude to asi tak, že knockout, tak mimochodom Golden Rush je dobrá mapa, tak si to zoberiem a môžeme ísť rovno na to. Ešte prečkom videa by som chcel poprosiť sa like a odber, pretože běžíme k 400 odberateľom. Pred chvíľkou sme hitli 300, tak dúfam, že dáme 400. No a môžeme ísť rovno na to. Ok, ale bude to trochu ťažšie, pretože s Grifom moc dobre hrať neviem, hej, to vám poviem na rovinu, nebudem klamať. No a, no super, tak Dynamite už je dole, nevadí, za chvíľu zamôža ja, prosím to, nie, kamo. No ok, ale Spike nám to nejako zázračne vyhral, no super, díky Spike, si nám to vyhral. No dúfam, že aj takto vyhráme toto kolo, konečne mám naštrenú ultinu, tak to môžem vyskúšať, len to bude ťažšie. No, takto, tá ultina je dobrá, len keď na diaľku akože hráte, ale ja to moc neviem, prosím, nie, už som znova mŕtvý. No nič, to už Dynamite nedá, to už nedá, no nič, no sme prehrali, no teda prvýkrát sme prehrali, no a teraz to je, že kto vyhrá posledné kolo. No tak môžeme ísť rovno na to, akože bude to ťažšie trochu. Ok, tu zaberieme toho Crowa, len bacha, lebo Crow, no nič kamo. Ok, sa tu musím držať späť, aby ma netrafil, prosím ťa. Nie, prosím, ok, netrafám, prosím, ne, kamo, ja som znova mŕtvý. No poď, Dynamite, veríme ti. A on to dal, super ľudia, tak Dynamite nám to dal, tak my si teraz môžeme ísť rovno potom zahrať ďalšiu hru a v tejto som si moc nezahral, tak si dáme napríklad, a neviem, Bravo Ball, hej, dáme si Bravo Ball. No a keď si dáme Bravo Ball, tak môžeme ísť už rovno na to. Tak tomu to nebudete veriť, ale v tejto hre je Grif a tiež má Čurgot skin ako ja, no tak ja už fakt neviem, čo vám povedať, ale asi bude oveľa lepší hráč ako ja, no. No hej, a ja lepší hráč, že ho poviete, čo sa so mnou urobil. Reálne, no nič, kámo, a toto majú oni z Afriky, lebo našemu bazovi tam laguje Wi-Fi. No nič, kámo, tak dostali sme gól, reálne prečo? Akože prečo by to ten gól museli dostať, reálne prečo, no nič. Plne to už nedáme, hej. Keď teraz sa nám tu bola taká šanca, že môžeme dať gól, ok, ja tu takto zabijem toho, oného, ako sa volá, Clancy, ja už neviem jeho meno, ok, toto má 99%. Jo, áno, a to 1% teraz vyťazí, že? Ale nie, kámo, my to dáme, yes, pekne. Úplne sme to dali s Grifom, takýto krásny gól, to nikto v živote nikdy nedal. No dobre, a že som niečo ja pravého, presne. No ok, keďže som si moc nezahral, tak si dám nejaký iný event a dám si napríklad, čo ja viem, napríklad Bravo Hockey. No a skúsim to rovno tam. Už teraz vidím, že to hra bude extrémne ťažká, pretože tu majú takto dvoch legendárnych brawlerov a Bibi a bude to ťažké proste, a ešte keď ten Grif použije tú neviditeľnosť, reálne. Ja to teraz vôbec nedám, ok, tak oni tam pekne zabili tú case, ale ja to teraz nedám. Ok, tento tu, Karlo to dal, ani nedal. Ako to nemohol reálne dať? No nič, kamo, ako to nemohol reálne dať? Povedzte mi, prečo to nedal? No nič. Musíme sa snažiť. Trocha aspoň. No nič, my sme dostali ďalšie gorálne, prečo sme ho museli dostať? No nič, musíme sa trochu viacej snažiť, lebo ale nie, proste nedávam to toto, ok, no nie. Ok, to nám nejakú, Karl to chytil, no super. No a ja tu teraz dám takýto krásny gol, to čo som akože urobil, môžete niekto povedať, čo som akože urobil, akože čo som robil, čítal noviny, dobre, to bolo len tak ráno vtip, hej. Ok, musíme tu zabiť toho Kita, nie, ok. Ok, Emsko to tam ubraní, ok, nahraj Ems, nahraj mi, ja to tam určite dám. Poď. Teraz trickshot, to aký trickshot som dal, reálne to aký trickshot som dal, povedzte mi, že aký, reálne, napíšte mi do komentár, že sa možno niekedy podarilo dať taký trickshot. No a môžem to zrovna skúsiť, nie, ja vybuchnem, ale prečo som to, ok, ale nie, radšej idem späť a zabijem Kita. Ok, my teraz dáme gól, ok, my dáme gól. Ok, my reálne dáme gól. Ok. Ty vole, to aký trickshot tam reálne dal? Ty vole, kámo, tak to bol reálne trickshot. No a to sme už vlastne vyhrali, no hej. Takže s našim super skinom sme vyhrali túto hru. No a prosím vás, napíšte mi do komentárov, aký je váš obľúbený alebo najvzácnejší skin, lebo moje tento na Grif alebo Čurokovský som nikdy ešte nemal. No a môžete mi aj napísať, či sa vám video páčilo a budem rád, ak mi dáš like a odber, pretože sme dali pred chvíľou 300 odberateľov a dúfam, že blízke tomu dáme 400. No a čau.